Elektromobilita je ešte aj dnes značne kontroverznou témou pre mnoho ľudí. Niektorí majú veľké výhrady oči dojazdu či spôsobom nabíjania, iní naopak nedajú na ňu dopustiť, upozorňujú na ekologické aspekty a ďalšie dôvody, pre ktoré je elektromobilita údajne jediným správnym technologickým riešením do budúcna. Ako o elektromobilite hovoriť bez toho, aby sme nadržali jednej alebo druhej strane, čisto vedecky a podľa faktov? A čo technologický vývoj platia vôbec tie isté výhrady dnes, aké mali ľudia pred 5 mý? či desiatimi rokmi? Na to sa pokúsime odpovedať v novom dieli podcastu Share s dlhoročným motoristickým novinárom Ladislavom Malákom. Rozprávať sa s ním budem ja, Maroš Žovčin. Podcast bol podporený Science+. Plus. Laco, ahoj, som rád, že ťa mám prvýkrát v podcaste. Ahoj Maroš, teší ma, že sa môžem tohto podcastu zúčastniť. Ako je to teda? Prečo podľa teba táto elektromobilita a toľko ľudí tak chytá za srdce? Prečo to nie je proste technologická téma? Prečo ich chytá za srdce? No v podstate ide o to, že mnohých tých ľudí chytá za srdce iným spôsobom. Sú ľudia, ktorí to vnímajú ako nejaké doslova pánske huncúctvo, ako politickú lobby a majú obavu nielen z politického a ekologického aspektu, ale aj z takých tých praktických aspektov elektromobility, ako sú dojazdy elektrických aut, nabíjacia infraštruktúra. Skrátka, majú z toho dojem, že to je nejaký temný mordor, ktorý na nás vymysleli europolitici v našom kontexte Európskej únie. No a potom na druhej strane sú tu názory, ktoré vyznievajú niekedy až rozprávkovo, reklamne a marketingovo, že elektromobilita je tá jediná ktorá nás spasí pred záhubou ekologického charakteru, do ktorej sa rúti naša planéta. A z toho dôvodu pretláčajú agendu elektrickej mobility niekedy, povedal by som, až za hranicu racionálneho. No a v podstate, aby elektromobilita mala férovú šancu na rozvoj, tak je podľa mňa dôležité identifikovať extrémne názory z jednej aj z druhej strany. Teda na jednej strane identifikovať tie extrémy, ktoré sa objavujú v internetových diskusiách, ktoré bohužiaľ v našom kontexte online sveta automaticky znamenajú tie negatíva, ten pesimizmus, tie obavy. No a na druhej strane, aby sme zkrátka vedeli identifikovať aj tie nereálne aspekty, ktoré sľubuje marketing, reklama, možno dá sa povedať až politická lobby. Čiže skrátka, aby sme identifikovali nejaký rozumný stred, ktorý, ako hovorím, pomôže tej elektromobilite k férovému rozvoju v kontexte všetkého ostatného. Dobre si to rozdelil, tak poďme si povedať argumenty a reakcie naše alebo reakcie toho, čo sme zistili pri takom normálnom technologickom pohľade, nejakom zaujatom alebo pri našej, alebo tvojej teda snahe o odosobnenie sa reakcie na kritiku z jednej strany a potom ale aj reakcia je možno na ten, ako si nazval ty prehnaný optimizmus na tej strane druhej a možno jeho nejaké trošku schladenie. Tak poďme najskôr k tej prvej skupine. Čo je vlastne to, čo ľudia najviac vyčítajú o elektromobilite, čoho sa obávajú? Vieme sa tu niečo chytiť? Ak by sme zotrvali v tom praktickom aspekte, čo by sme radi, čo bola aj úloha článkov v rámci tohto projektu. Tak sú tam dva hlavné body praktického aspektu. A to sú dojazd elektrických aut a nabíjanie. Mm -hmm. Čo sú témy, ktoré sú dosť výrazne prepojené, ale každá z nich má aj svoju vlastnú agendu. A sú to témy, ktoré vlastne sa diskutujú koľko? Však vlastne, no, 10 rokov minimálne a, a asi v tej odbornejšej verejnosti desiatky rokov v podstate v súvislosti s elektromobilmi. Čiže to nie je asi nič nové. Nie, nie je to nič nové, ale dobre, že si upozornil na to dlhé obdobie, je, počas ktorého tá diskusia prebieha, pretože hlavne z tej negatívnej stránky diskutujúci majú tendenciu vyňať nejaký konkrétny aspekt a ten aspekt zovšeobecniť, zgeneralizovať, nafúknuť ho do obľudných rozmerov a hlavne oháňať sa tým aspektom a z neho vygenerovaným a zovšeobecneným argumentom aj po dlhé roky. Mm -hmm. Čiže zoberú si nejaký jeden parameter, že ja neviem do Chorvátska pôjdem so spalovákom 10 hodín a s týmto pôjdem 15 hodín, lebo po polke cesty budem 5 hodín nabíjať a toto vlastne potom prebijú v každej diskusii, že niečo také, nie? Aspoň to je moja, moja, moja taká, môj taký zážitok z debat s niektorými ľuďmi na tieto témy. Áno, je to, je to úplne reálny zážitok z debat a povedzme, keby sme nešli až do takej úplne komplikovanej matematiky, že ako ďaleko je do Chorvátska a koľko je tam nabíjacích staníc a ako dlho a ako často bude musieť stať, tak už len také jedno jednoduché samotné číslo, ako je dojazd. Už, už pri tom je problém, lebo ešte aj dnes nemáš problém stretnúť sa s názorom, že veď elektrické auta majú reálny dojazd niekde okolo nejakých 100 km. Uh -huh. Čo mohlo byť relevantné pred 10-15 rokmi, ale konkrétne napríklad v oblasti dojazdu je pokrok natoľko rýchly, že tie argumenty... Skrátka, človek aj argumenty pri debate musí aktualizovať aktuálnej situácii, pretože to, čo platilo pred 10-15 rokmi, neplatí dnes. A to sa dá doložiť aj konkrétnymi zisteniami firiem, ktoré sa tým zaoberajú, ak môžem spomenúť nejaké konkrétne čísla. Myslíš ako firiem, ktoré nie tých samotných automobiliek, ale firiem ktoré skúmajú dojazd elektromobilov? V podstate áno, firiem, ktoré skúmajú tieto aspekty a ktoré testujú tieto aspekty a k takým firmám patrí napríklad nemecký autoklub ADAC. A ten síce došiel pri svojom úplne prvom teste k výsledku, že priemerný dojazd elektrického auta je 120 km. 123 km presnejšie. Toto však bol ich prvý test, ktorý absolvovali pred 13 rokmi. A čiže oni sa pozreli na, na elektromobily na trhu a povedali a nejakým spôsobom spriemerovali, že aký je priemerný dojazd z toho, čo je v ponuke. Že aby... Oni ich prakticky otestovali. Mm -hmm. Autoklub ADAC robí testy, AUD robí testy pneumatik. Ale urobili taký ako, že súhrn, že z toho, čo je v ponuke, v priemere toto je dojazd. Vždy si vyberú konkrétne autá, tie konkrétne autá otestujú a potom zverejnia spriemerovaný výsledok a tak. Mm, to je zaujímavý pohľad, lebo vlastne máš asi v tom ránom období možno to boli zrejme tie malé mestské auta a potom postupne sa to dostávalo do toho segmentu luxusných aut s veľkými baterkami, že toto nám vlastne celkom pekne vie povedať nejaký ten, ten medián toho, že čo reálne je na tom trhu, Áno, svojím spôsobom áno, k tomu sa ešte dostaneme, kde sme na trhu približne teraz, čo sa týka konkrétne dojazdu. No a teda povedal si, že pred 13 rokmi tam bolo 120 km. 123 km bol ich priemerný výsledok pri prvom teste reálne, reálneho dojazdu, ktorý bol absolvovaný pred 13 rokmi. Oni potom robil ďalšie testy a môžem spomenúť aj tieto výsledky. Približne v polčase medzi prvým testom a súčasnosťou tam im vyšiel priemerný dojazd už viac než dvojnásobný, konkrétne 285 km. To bolo pred 6 rokmi. No a aktuálny test, ktorý robili, tak tam už im vyšiel dojazd, priemerný dojazd tej flotily testovaných aut 393 km. Čiže keď si zoberieš dnešných 393 a tých 123 pred 13 rokov, tak na jednej strane áno, povieš si 393 km, však dlhší dojazd má väčšina benzínov a v podstate všetky naftové motory. Ale keď si porovnáš ten dojazd tých 123 km spred 13 rokov a súčasných takmer 400 km dojazdu, tak na tom vidíš ten obrovský pokrok, tú rýchlosť rozvoja, ktorú tento konkrétny aspekt elektromobility dosahuje. Teda konkrétne dojazd. A podobne ako ADAC to napríklad robia v Norsku, kde teda je elektromobilita veľkou témou a Norie môžu otestovať napríklad aj rôzne klimatické aspekty a preto mm -hmm. napríklad Nóri robia tieto testy dojazdu samostatne v letných podmienkach alebo relatívne letných na naše pomery a relatívne zimných, pretože jedným z aspektov elektromobility, na ktorý sa poukazuje, je vplyv klimatických podmienok, hlavne vonkajšie teploty. Takže dalo by sa povedať, že tieto norské testy sú takéže najpresnejšie? Neviem, či najpresnejšie, ale vyzerajú pomerne realisticky jednak podľa veľkej flotily aut, ktorú si vyberali. Napríklad v relatívne nedávnej tzv. letnej edícii testovali flotilu 26 elektromobilov. A tam majú rozdelené potom tie čísla aj podľa jednotlivého modelu? Áno, každý jeden ten model dosiahne určitý výsledok a oni potom tie výsledky nejako spriemerujú. Čiže keby som si chcel vybrať nejaký elektromobil, odporúčaš sa tam pozrieť, že aký je jeho reálny dojazd versus ten, ktorý je udávaný ako, ako papierový alebo ako vlastne nejaké číslo od výrobcu. Áno, keď máš záujem o konkrétny elektromobil, aj ten elektromobil povedzme, bol účastný toho testu tak môžeš vidieť, aký je jeho konkrétny napríklad reálny dojazd, prípadne rozdiel jeho reálneho dojazdu a papierového dojazdu a podobne. A čo sa dá povedať k tým rozdielom? Ja viem, že tam sa niečo aj menilo, nie? pred, pred niekoľkými rokmi sa tá norma minimálne v Európe nejak ako sprísňovala alebo niečo. Že nakoľko to je dnes reprezentatívne? Alebo... Norma, alebo, ktorú som spomínal v LTP, bola uvedená pred pár rokmi relatívne nedávno ako náhrada za normu NEDC, ktorá bola na trhu niekoľko desať ročí. No a nová ja norma. si na to pamätám, lebo vtedy to bolo také, že zrazu všetky auta v poruke mali o akože dosť veľké číslo menší dojazd. Že to bolo také, nie že kontroverzne, ale že človek si povedal, že fíha, že buď to vtedy veľmi nadhodnocovali, alebo to je teraz až moc prísne. Skôr to bolo o tom, že tá Predošla norma NEDC, keď sa tvorila, tak sa tvorila na základe konkrétnych parametrov, ktoré mali auta v jej čase, teda konkrétne výkony aut, mm -hmm. konkrétne akcelerácie, konkrétna hustota premávky, lebo súčasťou tých noriem je veľmi presne stanovené, že akým spôsobom má auto zrýchlovať, ako rýchlo má ísť, keď sa skrátka zistujú tieto spotreby, emisie a na základe spotreby aj dojazdy. No a problém bol v tom, že za tie 10 ročia sa autá výrazne posunuli a preto tá norma NEDC predošla už prestávala byť relevantná. Uh -huh. A ďalší problém, čo automobilky neradi priznávajú, ale nezávislé testovacie organizácie a v podstate aj motoristi to potvrdili, že za tie 10 ročia automobilky sa zlepšili nielen vo vývoji samotných vozidiel, ale súčasne s tým aj v niečomu, čo sa označuje termínom Cycle Breaking anglický termín cycle breaking, teda hlúpy doslovný preklad lámanie cyklu. Čiže oni sa dokázali postupne stále viac prispôsobovať tej metodike toho konkrétneho normovaného testu a preto im vychádzali stále lepšie čísla, ale zase na druhej strane tie čísla sa stále viac odchylovali od reality. A preto uh, keď rozumiem. prišla tá novšia norma VLTP, ktorá mala prísnejšie parametre, a hlavne reálnejšie prispôsobené aktuálnym vozidlám, aktuálnej premávke, tak tie čísla zrazu vyzerali zle. A vyzerali zle ale len preto, že boli reálnejšie uh -huh. a že sa viac blížili k tomu, čoho to auto je reálne schopné. Dobre, poďme späť k tým norom. No ako je to teraz? tie reálne čísla, ktoré namerali napríklad títo nory a to, čo nám tá aktuálna norma dáva, je to, je to že porovnateľné, alebo zase je tam nejaký, hej, že zase je to nejakým spôsobom nadhodnotené? Na jednej strane aktuálna norma VLTP je rozhodne bližšia k realite, než stará, prastará predošla norma NEDC, ale na druhej strane stále je to iba norma. Čiže stále tam môže vzniknúť nejaký rozdiel medzi realitou a normovaným údajom, ktorý ti slibuje výrobca. Tak poďme si trošku povedať o tých rozdieloch a o tom, o o čo reálne vieme očakávať od týchto aut, čo napríklad aj bolo namerané. No a toto je práve jeden z aspektov kritiky elektrických automobilov, že, že rozdiel medzi ich normovanou a reálnou spotrebou je podstatne väčší než pri autách so spalovacím motorom. Čo z dosiahnutých výsledkov nie je celkom pravda. Keď by sme spomenuli konkrétne tých norov, tak z poslednej edície letnej letnej by som dal do úvodzoviek, pretože prebiehala v klimatických podmienkách s teplotami medzi plus 2 až plus 17 stupňami Celzia, čo sú ešte stále o niečo nižšie teploty, než sú teploty, pri ktorých elektrické auto pracuje optimálne a jeho batéria, čo je približne 23 stupňov respektíve 20 až 25 stupňov. Čiže keby bolo teplejšie, tie výsledky mohli byť ešte trošičku lepšie, ale konkrétne aké tie výsledky boli, tak testovali flotilu 26 elektrických aut rôznej veľkosti, rôzneho segmentu, rôznej ceny, európske, čínske, naozaj pestrá zmes, reprezentatívna a na papieri mali tieto auta priemerný dojazd 505 km. Počas toho testu reálny dojazd vyšiel 451 km, čo znamená, že tá realita bola horšia oproti papieru o nejakých necelých 11%. A to bolo tá letná edícia, to znamená, že to bol ten optimálnejší stav počasia. To bol ten stav, ktorý sa viac blíži optimálnemu no a o niečo horšie výsledky im vyšli v zimnom teste. Tam testovali ešte viac aut, tam ich testovali 29%. Oni tie testy opakujú často, mm. relatívne často, relatívne pravidelne, ale toto bola nejaká taká kvázi, že Zatiaľ posledná zimná edícia. Uh -huh. No a tam mali papierový priemer tej testovanej flotily nejakých 480 km a reálny priemer im vyšiel nejakých 364 km. Takže toto sú nejaké také všeobecné rámce, ktoré máme s testov, ale ty si niekto, sleduje ponuku. Čo hovoríš na ponuku elektromobilov, ja neviem, ako si dáme, že pred desiatimi rokmi a teraz? Že, alebo čo sú pre teba také nejaké medze, ktoré by si možno porovnal, aby sme videli, ako sa tá samotná ponuka menila? No pokiaľ ide o ponuku z toho hľadiska, akého dojazdu sú elektromobility schopné, tak dnes v podstate ak chcete, tak dokážete nájsť na trhu dostatok zaujímavých elektromobilov, ktoré v kombinovanom režime majú dojazd aj viac než 400 km. Dokonca objavuje sa ich stále viac, ktoré majú kombinovaný dojazd v rozpätí 400 až 500 km. No a potom taká tá špička ide, pokiaľ ide o normovaný dojazd dohodnú od 500 km, 600 km, dokonca aj viac. Mm -hmm. Čiže napríklad existuje taký portál EV Database, databáza elektrických vozidel a oni napríklad upozorňujú na to a upokojujú sa na to, že konkrétne napríklad nejaký Mercedes EQS dokáže reálne dosiahnuť dojazd takmer 700 km. Čiže v podstate ide o to, že tie dojazdy, ktoré majú dnes elektrické vozidlá, vďaka tomu rýchlemu rozvoju za posledných ja 10-15 rokov sa už postupne, postupne začínajú približovať dojazdom aut so spalovacími motormi. Pretože auta so spalovacími motormi ešte stále tie dojazdy majú o niečo väčšie, ale to tempo, akým sa elektromobily približujú, už vyzerá pomerne optimisticky v tom zmysle, že sa tie dojazdy môžu v relatívne blízkom čase vyrovnať. Takže tento argument z diskusí, že majú elektrické auta podstatne kratší dojazd, už nie je celkom relevantný. A hlavne nie je dobre ho zovšeobecňovať, lebo to treba zasadiť do kontextu. Aké je to elektrické auto, či to je elektrické auto úplne staršej generácie, ktoré uh -huh. má len úplne jednoduché systémy, lebo spôsob, akým sa snažia aktuálne tie najnovšie elektrické auta predlžovať svoje dojazdy, je spočíva aj v tom, že majú stále vyspalejšiu elektroniku a počítačové riadiace systémy, ktoré majú za úlohu eliminovať ich prirodzené nedostatky v tomto Čo Čiže to nie je vlastne len zväčšovaním batérie, to chceš asi povedať. Presne tak. Lebo, lebo, toto je niečo, čo aj mne sa napríklad páči a si to tak nejak akože sledujem, že keby to je ten hlupý, keď to tak nazvem, spôsob zvýšenia dojazdu, že tam proste dám obrovskú baterku, ale zároveň asi nechceme úplne ísť len týmto smerom a že častokrát sa to, to prejaví aj v tom, že pri rovnakej veľkosti batérie, keď je tam inteligentný Celý ten systém okolo toho, plus možno aerodynamika a ďalšie veci, hmotnosť, tak sa vlastne vie zvýšiť dojazd bez toho, aby sa musela zväčšovať batéria, čo je podľa mňa perfektný spôsob, ako k tomu pristupovať. Áno, presne o to ide. Jednak aj samotné batérie nejdú len takým tým vyslovene takým, tým, ako si povedal, hlúpym spôsobom zväčšovania. Bigger is better, to zkrátka pri batériách neplatí pretože aj batérie sa rozvíjajú tým smerom, že pri povedzme rovnakej fyzickej veľkosti a hmotnosti sa zvyšuje ich kapacita, pretože mm -hmm. sa zvyšuje ich energetická hustota. A do budúcna vývoj sľubuje batérie, ktoré budú mať pri aktuálnych fyzických parametroch veľkosti a hmotnosti ešte násobne vyššie kapacity, než majú tie dnešné a budú násobne rýchlejšie nabíjať. Hej. čiže rozvíja sa aj samotná batéria nielen kvantitatívne, väčšie, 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 ale aj práve to energetické hustoto. No a potom práve, ako si povedal, tie systémy na podporu. Je, ako také tie rozvinutejšie elektromobily majú tepelné čerpadla, ktoré pomáhajú získať nejakú energiu späť. Tepelné čerpadlo, len akože o jednou vetou, že o, o, čo ide? Lebo tiež som si to všimol, že to v tých parametroch je, že s tepelným čerpadlom, bez tepelného a tak. V podstate funguje to podobným spôsobom ako normálne tepelné čerpadlo, ktoré používaš tu na kúrenie, že skrátka zachytáva a využíva sa tepelná energia, ktorá by normálne vyšla na vnívoč, hej, z prostredia a podobne. Potom samozrejme aj tie elektronické riadiace systémy, počítačové algoritmy, ktoré regulujú spôsob nabíjania batérie, vybíjania batérie. Je to stále sofistikovanejšie, stále viac sa pracuje aj na tomto. Čiže preto ten rozvoj je takýto reálne rýchly, pokiaľ ide o dojazd. Trošičku iná téma už je nabíjanie. Toto sú veci, ktoré robí výrobca na to, aby predržoval alebo optimalizoval výdrž a dojazd. No ale pri elektromobiloch teda viac asi závisí aj od šoféra, ako pri spalovacích motoroch. Teda štýl jazdy, trasy štandardné, ktoré využíva a tak ďalej. Čo vieme k tomu povedať? Vplyv na to, akým spôsobom vodič jazdí, aký je jeho vodičský štýl, tak tento vplyv existuje aj pri spalovacích motoroch. A pri elektrických vozidlách Dalo by sa povedať, že sú o niečo citlivejšie na vodický štýl, ale nie je tam ten rozdiel taký dramatický. A hlavne ide o to, že ten štýl jazdy, tie elektrické vozidlá si vyžadujú trošičku prispôsobiť. Napríklad režim, pri ktorom prichádzajú o veľkú časť svojho dojazdu, tak to je jazda na diaľnici, pretože elektrické autá mm. prirodzene o trošičku viacej trpia na jazdné odpory, to znamená odvalovanie pneumatík a aerodynamický odpor. aerodynamika začína uradovať v podstate až od nejakej rýchlosti hore, no a na dielnici je cítelná najviac. Hej. Čiže v podstate keď ste boli na dielnici zvyknutí jazdi tak, že ste neriešili, či idete 130 alebo 135, tak e, pri elektrickom aute prídete na to, že sa vám to veľmi oplatí, pretože keď povedzme z tej maximálnej povolenej 130 spomalíte iba na 120, tak už to vám môže dosť výrazne predlžiť dojazd, rádovo povedzme aj o nejakých 10%. Hej. Čiže... Jedna vec je zníženie tej stabilnej jazdnej rýchlosti na diálnici. Ďalšia vec je práca s akcelerátorom. Pri elektrických autách je špecifická záležitosť, na ktorú vodiči benzínových a naftových nie sú zvyknutí, tzv. rekuperačné brzdenie. To znamená, že ak ste sa s tým ešte nestretli, veľmi jednoducho by sa to dalo prirovnať k tomu, že keď pustíte plyn, plynový pedál a máte zaradenú rýchlosť a nevyradíte do neutrálu, tak cítite, ako vás auto brzdí motorom. No a tento pocit z rekuperačného brzdenia elektrických aut je podobný, len je ešte výraznejší. Čiže vodiči, ktorí prvýkrát zažívajú elektrické auto, ktoré má plne aktívne toto tzv. rekuperačné brzdenie, tak sa zvyknú zľaknúť toho, že keď pustia ten plyn, tak skôr než stúpia reálne na pedál brzdy, to auto začne brzdiť už len tým, že uvoľnia plyn. No a toto je z toho dôvodu, že to auto sa snaží získať späť čo najviac energie toho auta, ktorá by inak vyšla davnivo. Čiže keď to auto spomaluje, keď to auto brzdí, tak ono má určitú svoju pohybovú kinetickú energiu a touto rekuperáciou sa tá energia získava späť, mení sa na elektrickú a dobíja sa pri tom batéria. V podstate ako, ako, dynamo, nie na bicykli, že keď sa používalo na svietenie svetiel, keď sa točí koleso, tak toto sa používa na nabíjanie, spätné nabíjanie batérie. Ono v podstate toto funguje aj pri spalovacích motoroch, či rozdiel nie je v princípe dobíjania pri pohybe automobilu. Rozdiel je v tej miere, že pri elektrických autách to dobíjanie je podstatne výraznejšie, lebo ten elektromotor, ktorý to auto poháňa, je väčší a výkonnejší. A tým pádom je výkonnejší aj pri spätnom dobíjaní tej batérie. Niekto mi spomínal, že išiel, neviem, myslím, že z koši do Bratislavy, cez Donovali alebo niečo také, cez niektorý z tých horských úsekov a že keď bol hore, tak kým zišiel dole, tak vlastne malo asi 10 km väčší dojazd než, než na začiatku. Viem si to predstaviť, že to mohlo byť úplne reálne, áno. No a problém potenciálne môže vznikať v tom, že, títo vodiči, že nie, nie každý vodič si na toto rovnako rýchlo zvyká a dokonca tých vodičov, ktorí s tým mali problém, bolo dosť veľa na to, aby automobilky začali zavádzať do novších generácií elektromobilov možnosť regulácie tohto rekuperačného brzdenia. V niekoľkých stupňoch, povedzme, najväčšia rekuperácia, teda keď pustíte plyn, tak auto vám výrazne začne brzdiť, alebo potom postupne si to môžete v niekoľkých stupňoch vypnúť tak, že skrátka, keď pustíte ten plynový pedál, tak auto sa vám ako keby vôbec nebolo brzdené motorom, klže ďalej. Vyslovene takéto nebrzdené klzanie, len vtedy samozrejme rekuperuje tej energie menej. No a čím viac si na toto vodič zvykne, čím viac dokáže využívať toto rekuperačné brzdenie, tým viac sa mu tá batéria dobije no. a tým viac sa mu predlží dojať. Čiže vyslovene je, o tom, je to o tom, do akej miery a ako rýchlo si na to vodič dokáže zvyknúť. Sú takí, čo s tým nemajú vôbec problém. Respektíve, či asi ja si ochotný meniť nejaké svoje návyky a prispôsobiť ich tej odlišnej technológii. Ak áno, tak potom aj ten niečo, čo niekto môže vnímať ako nevýhodu, tak sa to vlastne zmierňuje, lebo ten parameter sa mu zlepšuje tým, že on sám inak používať ten, ten dopravný prostriedok. Presne tak. A toto okrem tej stabilnej rýchlosti na diálnici, ako som spomínal, a okrem toho rekuperačného brzdenia, tak toto napríklad platí aj pre akceleráciu s elektrickým autom. Ale pre elektrické auta je špecifické to, že krútiaci moment, teda taký ten reálny, citeľný ťah toho auta, uh -huh. tak ten elektromotor má k dispozícii v podstate takmer od rozbehu. Že nie je to o tom, ako pri benzínovom aute, že musíte zkrátka dostať z motora nejaké otážky aby vám to ťahalo. No. Elektromobil ťahá veľmi zjednodušene povedané hneď. No a kým na jednej strane je trošku problém pre niektorých vodičov zvyknúť si na to rekuperačné obrzdenie, tak mnohí vodiči si veľmi, veľmi rýchlo zvyknú a radi zvyknú na to, že skrátka, keď zošliatnú ten akcelerátor, no. takto tak to elektrické auto vyrazí a v tých prvých metroch a desiatkach metrov zo so semaforov nechá za sebou rádovo niekoľkonásobne výkonnejšie benzínové a naftové autá. Samozrejme, prudká akcelerácia míňa viac energie, čiže tam zase treba sa naučiť trošičku ovládať a v podstate prídete na to, že keď vaše elektrické auto má polovičný alebo tretinový výkon toho, čo susedov benzíňák, tak aj na pol plynu mu úplne v pohode stíhate. Čiže treba sa naučiť ovládať. Sem tam sa človek rád vyteší z toho prudkého rozjazdu, ale keď sa naučíte ovládať a keď zistíte, že vám naozaj stačí akcelerácia na pol plynu, aby ste stíhali aj naozaj dynamické pohyby premávky. Zase je to ďalšie plus prispôsobenia vášho vodického štýlu, ktoré sa vám odmení ľahším dojazdom. Hovorili sme o návykoch vodičov a nejakej potrebe ich zmeniť, ale s tým veľmi súvisí aj to, na čo vôbec auto používam, nielen ako a trasy, aké jazdím, kde ho vlastne mám, že či doma, v rodinnom dome, alebo je to nejaký panelák a tak ďalej, niekde na parkovisku. Čiže poďme sa rozprávať o nabíjaní, lebo to je celá jedna veľká téma a nemôžeme ju obísť. Čiže čo sa ľudia ob obávajú pri nabíjaní a ako je to v praxi? Tak ako si povedal, pri nabíjaní veľmi, veľmi výrazne závisí od toho, že kto, kde a ako to elektrické auto používa. Pretože keby sme nabíjanie chceli proste očierniť a zhodiť, čo sa týka nabíjania elektromobilov, očierniť a zhodiť dvoma vetami, tak povieme, že to nie je dobré a nikdy to nebude, pretože čas, ktorý potrebuješ na dotankovanie plnej nádrže nafty alebo benzínu, bude ešte veľmi, veľmi dlho podstatne kratší než čas na nabitie batérie aj tej najvýkonnejšej, na tej najvýkonnejšej nabíjačke. Čiže takto by sme veľmi rýchlo mohli odpáliť elektrické automobily. Lenže je naozaj dôležité rozmeniť si to na drobné a poukázať na to, kedy to má význam, pre koho to má význam a kedy v podstate nie je ani relevantné baviť sa o tom, o koľko je alebo nie je nabíjanie dlhšie než tankovanie. Uh -huh. Nie je to ani debata, ktorú chceš mať ako tú smerodajnú tom. Poďme teda hovoriť o tom, že ako inak uvažovať o dobíjanie elektromobilu. Výrazný rozdiel medzi tankovaním benzínového a naftového auta a dobíjaním elektromobilu spočíva v tom, že ak na to máte podmienky, tak vy svoju čerpaciu stanicu môžete mať doslova doma alebo napríklad v práci. To znamená, že to nabíjanie elektrického auta a elektrické auto samotné dostáva podstatne väčší význam, keď máte svoju vlastnú možnosť nabíjania. Je dosť rozdiel mať niekde cisternu na benzín alebo naftu a mať niekde... Zásuvku. Veľmi zjednodušenie, veľmi zjednodušenie povedané áno. Hej. A v podstate to nabíjanie ešte veľmi, jeho praktický aspekt ešte veľmi závisí od toho, že kde nabíjate, či nabíjate doma, či nabíjate na verejnosti, pretože tie nabíjacie výkony tam môžu byť veľmi rozdielne. A za istých podmienok vám, povedzme, nízky nabíjací výkon môže robiť značný problém, za istých podmienok vám nemusí robiť vôbec problém. Čiže je veľmi dôležité zasadiť si konkrétne možnosti nabíjania do konkrétnych reálnych kontextov. Hmm, čiže napríklad nabíjať si, nabíjať si doma alebo v práci asi menej časovo nejaké senzitívne, keďže môžeš to mať cez noc alebo kým si... Proste kým to auto stojí a nepoužíva sa, tak prečo by sa zároveň nemohlo aj dobíjať, tomu celkom rozumiem. Ale zároveň to budovanie siete nabíjacích staníc je téma. Ako o tom sa hovorí, však sa aj vydávajú také tie porovnania, že ktorá krajina ako napreduje v tomto a sú tam rôzne aj, aj, podpora toho zo strany, či už Európskej únie, alebo teda sú tam nejaké dotácie na to vlastne smerované a tak ďalej. Čiže stále je to téma, že, keď, sa, keď sa rozprávame o nabíjacích staniciach v prípade elektromobilov, tak nehovoríme síce o tom istom, ako, je, ako sú čerpacie stanice pri automobiloch, ale zároveň to nie ani úplne, že niečo, čo, čo, by, sa, čo by sa netýkalo elektromobilov. Týka sa ich to do výraznej miery a toto treba rozlíšiť ako dve témy. Nabíjanie doma, v úvodzovkách tým doma sa môže myslieť aj na pracovisku Skrátka, nabíjanie na nejakom svojom vlastnom mieste a nabíjanie na verejných staniciach. Lebo toto sú dve odlišné témy a dve komplikované témy a proste ich aspekty poukážu na to, čo je a čo nie je praktické. Čiže ja by som začal povedzme tým nabíjaním doma najprv. K nabíjaniu doma vieme povedať toľko, že v podstate. Čisto teoreticky môžete nabíjať aj z úplnej, obyčajnej bežnej domácej zásuvky so striedavým prúdom s 230 V, s 10 A, čo ale v podstate je pri elektrickom aute trošku už také núdzové riešenie alebo je to riešenie využiteľné vtedy, keď naozaj máte kopu času a dlhé, dlhé hodiny na to elektrické auto nepotrebujete siahnuť. Mm. Upgradeom je potom nejaký wallbox, alebo teda nejaká špeciálna nabíjacia jednotka, ktorá to už porieši rýchlejšie. Áno, môžete si zaobstarať domáci wallbox, alebo môže vám, môžete vám využiť, povzme, keď máte wallbox niekde na pracovisku. Ten vám dokáže poskytnúť v ideálnom prípade nabíjací výkon už okolo 22 kW. Čiže keď sa vrátime k tej bežnej jednofázovej zásuvke, tak hovorili sme o hodnote 2,3 kWh. Pri wallboxe už to môže byť, ak máte dobre dimenzovanú a správne nainštalovanú domácu sieť, tak to už je 22 kW. Čiže v podstate takmer dvojnásobok. No a keď si povedzme, ja neviem, zoberiete, že priemerná kapacita batérie elektrického auta je dnes okolo 40 kWh, tak si ľahko vyrátate, čo obnáša nabíjanie výkonom 2,3 kW a výkonom 22 kW. S tým, že táto hodnota 22 kWh je približne tá hodnota, pri ktorej sa stretáva domáce nabíjanie s verejným nabíjaním, lebo to je povedzme taký ten zjednodušene povedané najnižší štandard, s ktorým sa stretnete pri verejnom nabíjaní. Ale ešte, aby sme sa vrátili, aby sme uzavrali to domáce nabíjanie. Čiže v podstate využiteľnosť toho elektromobilu výrazne stúpa, keď máte možnosť nabíjať doma a hlavne, keď máte možnosť nabíjať z nejakého takého domáceho wallboxu. Čiže vtedy, keď používate elektromobil napríklad na bežné denné dochádzanie do práce v rámci mesta alebo z nejakých satelitných obcí, nejakých 50 km denne tam 50 naspäť, tak nabíjanie takýmto nejakým wallboxom 22 kW cez noc vám absolútne postačuje a dokonca ani nemusíte nabíjať každý deň a úplne v pohode si tento dojazd takýmto relatívne pomalým domácim nabíjaním ošetrujete. Hej. Samozrejme to verejné nabíjanie to je trošku iná téma a tam dnes prebiehajú doslova preteky v zbrojení, pokiaľ ide o dosiahnutie čo najvyššieho výkonu nabíjacích staníc. Ale tam už nehovoríme o nabíjaní AC, čiže striedavým prúdom, ale to už je nabíjanie jednosmerným prúdom, čiže DC. Z anglického alternatic current pre striedavý prúd a direct current pre jednosmerný prúd. No a tam v podstate už nabíjacie výkony tých najvýkonnejších nabíjačiek dosahujú rádovo stovky kWh. Čiže tam zase matematicky vzaté dokážete nabiť batériu rádovo už nie za hodiny, ale rádovo za desiatky minút. Čisto matematicky vzaté. No a ty si povedal, že veľkou výhodou je, keď niekto, alebo teda možno tou kľúčovou, že keď mi niekto teda má možnosť doma si nabíjať elektromobil, ale... Ako je to vlastne býva zvykom, alebo je to nejaké miery zaužívané aj, že niekto nemá takúto možnosť, že si proste nabíja len na týchto nabiacich staniciach potom? Že, čo by si povedal niekomu, kto povedzme býva v paneláku a zvažuje, či vôbec ako keby rozmýšľa týmto smerom? Hm. No, bude to mať komplikovanejšie, bude to mať komplikovanejšie, pretože tá nabíjacia sieť ešte nie je natoľko rozvinutá, aby si mal istotu, že kdekoľvek potrebuješ, prídeš, tam budeš hmm. mať pripravené, zapichneš, nabiješ. Sú miesta, kde to nie je problém, sú miesta, kde to je problém. Skrátka, tá verejná infraštruktúra je ešte trošku nevyvážená na to, aby človek mohol používať elektrické auto bez obáv z toho, že či bude mať kde nabiť. Že aby tam bolo také úplne spontánne, bez toho, aby musel nejak plánovať a rozmýšľať, či sa tam niečo nájde, či bude voľné a tak. Úplná spontánnosť v tomto smere dnes možno ešte nie je úplne dobrý nápad. A ako, ako vyzerá nabíjacia sieť na Slovensku? Nabíjacia sieť na Slovensku vyzerá podľa odporcov elektromobility veľmi zle a podľa jej principiálnych schvalovateľov, už takých povedal by som, kruhov politickej lobby, vôbec nie je nabíjacia sieť na Slovensku žiaden problém. Realita je niekde v strede. A realita ani nie je tak o tom, či máme dostatočný počet nabíjacích staníc pre aktuálny počet elektrických vozidiel. Toto ani nie je veľmi téma. Problém ani nie je počet, pretože keď si otvoríš na internete mapky nabíjacích staníc, ktoré ponúkajú najväčší poskytovateľia, k tým sa ešte dostaneme, tak vyzerá, že to, to, územie Slovenska, fakt miestami to vyzerá, že je priam zasypané. Hej, ako keď si zoberieš 150 špendlíkov a napíchaš si do mapy. Hej, tak proste vyzerá to na pohľad dobre. Problém je tam skôr ten, čo sa týka vyváženosti, rozmiestnenia tých staníc. Najväčší problém sú tranzitné trasy a diálnica. Na to napríklad aj Európska únia tlačí najviac a Rada Európskej únie vo svojej smernici z Vlaňajška požaduje, aby od roku 2025 boli nabíjacie stanice, rýchlo nabíjacie stanice s výkonom aspoň 150 kW, nainštalované na každých minimálne 60 km na hlavných koridoroch. Hej. To znamená, že keď požadujú 60 km vzdialenosť od jednej vysokovýkonnej nabíjačky k druhej, veľmi zjednodušene povedané pre budúci rok, tak z toho si vieš urobiť predstavu o tom, že tam tie nabíjačky dnes asi možno ešte úplne nebudú. Hej. Čiže v podstate rozvoj na Slovensku by nemal ísť tým smerom, aby sme ich mali stále viac, viac a viac, lebo to, že ich máš veľa, tak to je taký veľmi dobre vyzerajúci marketingový argument. Ale ide o to, aby boli svojim rozmiestnením lepšie prispôsobené reálnym potrebám tých používateľov. To znamená, aby ich poskytovateľia nerozmiestňovali tak, ako to vyhovuje developerom, že developer postaví nákupné centrum, dá tam jen 20 nabíjačiek, a z tých 20 nabíjačiek má 15 neobsadených, ale zase potom na nejakom cestnom ťahu máš problém nabíjať, alebo prídeš na nabíjačku a nabíjanie je výrazne spomalené, lebo je tam pripojených veľa vodičov, čiže... Treba skrátka ten rozvoj posúvať tým smerom, aby sa inteligentne prispôsobovalo pokrytie požiadavkám a potrebám používateľov. Takto nejak by som to povedal. Ty si povedal, aký je zhruba výkon alebo maximálny výkon tých domácich wallboxov. No, hovoril si, že niekde tam začínajú dobiacie stanice ako také, že teda vedia poskytnúť ešte oveľa viac elektrické energie, ale to asi nezávisí len od toho, koľko vie dodať do auta tá samotná nabíjacia stanica, ale aj od toho, koľko to auto vie prijať. Tak čo vieme k tomuto povedať? Je to presne tak, ako hovoríš, nejde len o výkon nabíjacej stanice. Kým v podstate sa pohybujeme na tej hornej hranici toho domáceho nabíjania, čo je približne tých 22 kWh striedavým prúdom, kde sa zhruba aj začínajú výkony verejných nabíjacích staníc, striedavý prúd 22 kWh, tak tam by to ešte malo byť v poriadku. Ale keď už ideme k verejnému nabíjaniu na nabiacich stĺpoch s jednosmerným prúdom, teda DC, tak tam už tie ich výkony stúpajú do vysokých desiatok, respektíve dnes už rádovo 100 kWh. A tam je dôležité okrem toho, aký je výkon nabíjacieho stĺpu, aj to, aké množstvo energie, teda veľmi laicky povedané, aký nabíjací výkon má samotné vozidlo. Hej. Aj tam ale nejde o úplne garantované čísla, keď napríklad poviem takýto príklad, že prídete k nabíjaciemu stĺpu s jednosmerným prúdom, k DC nabíjaciemu stĺpu vysokovýkonnému, ktorý má výkon 150 kWh. Vaše vozidlo má v parametroch uvedené, že je schopné nabíjať výkonom 150 kWh. Ešte to nemusí automaticky znamenať, že aj budete nabíjať výkonom 150 kWh, mm -hmm. pretože sú tam faktory, ktoré to môžu ovplyvniť a to nabíjanie aj, aj dosť výrazne spomaliť. No a sú... Počkaj, aj v prípade, keď sa auto to teda oficiálne to podporovať má? Áno, áno, presne tak. To, keď to oficiálne podporovať má, neznamená, že to tam automaticky reálne bude. To neznamená, že no. to je garantované. Dobre, čiže som si skontroloval koľko vie dodať stanica, koľko vie prijať moje auto a teraz ktoré sú tie ďalšie faktory, ktoré to ešte môžu zamiešať? No, tie faktory sú rôzne. Sú to faktory, ktoré sú v podstate objektívne a potom sú aj také nepredvídateľné a nevysvetliteľné faktory, ale k tomu sa chcem dostať, hej. Tie faktory, ktoré to môžu je napríklad to, že je dobre praxou overené, že nízka teplota, či už to je teplota vonkajšia toho nabíjaceho zariadenia mm. auta, vtedy sa nabíjanie môže spomaliť. Prakticky používateľia hlásia v studenom počasí, že spomaliť sa môže nabíjanie až približne na polovicu. Hej. Čiže už to nie je 150 kW, už je to len nejakých 75. Hej. Ďalšie spomalenie môže byť spôsobené vyťaženosťou konkrétneho nabíjacieho uzla. Závisí od toho, ako je ten nabíjací uzol dimenzovaný, že povedzme, keď sú tam 4 nabíjačky a všetky 4 sú obsadené, tak proste nie je isté, že všetky tie 4 nabíjačky budú schopné súčasne ísť na maximálny výkon. Čiže toto sú také tie objektívne dôvody. No a potom dejú sa prakticky aj také veci, ktoré tiež sú informácie od konkrétnych používateľov, že nabíjanie bolo pomalé a nevedeli vysvetliť prečo. Neboli tam ďalšie auta na nabíjačke, nebolo studené počasie, len zkrátka jednoducho nenabíjalo to plným výkonom. Hej. Mm -hmm. Čo svedčí o tom, že tieto verejné nabíjacie zariadenia nie všetky a nie vždy ešte sú dostatočne vyladené na to, aby sa tam nevyskytovali takéto muchy. Ale aj na tom sa pracuje Čiže takéto nepríjemnosti sa objavujú stále menej, ale ešte stále sa môžu objaviť. Aha, čiže je to nejaká, nejaký technologický problém, ktorý je na tom zariadení? Je to súbor komplikácií, auto, zariadenie, nabíjací úzol, mm -hmm. nabíjacia sieť, vonkajšia teplota, ten algoritmus tej rýchlosti nabíjania je príliš komplikovaný na to, aby sa to dalo úplne jednoznačne vysvetliť, že no teraz sa to spomalilo na 72%, pretože toto, toto, toto a tamto, to bohužiaľ ešte nejde, ale v zásade treba to brať tak, že aj tá technológia verejného nabíjania ešte je iba vo vývoji. Aj spalovacie motory, keď boli vo vývoji v hlbinách minulého storočia, tiež sa tam diali veci, ktoré nevedeli úplne vysvetliť tí konštruktéry. Čiže skrátka je tam nutná menšia trpezlivosť a je nutné počítať s tým, že niekedy ani neviete prečo, ale to nabíjanie nemusí byť presne také rýchle, ako vám to sľubuje nabíjací výkon stĺpu, nabíjací výkon auta. Čiže môže sa to stať. Nehovorím, že sa to deje vždy a často, ale hlásia používateľia, že sa im to stalo a môže sa vám to stať. Čiže je potrebné s tým občas počítať je nejaký rozdiel v tom, ktoré nabíjacie stanice to sú? Aké sú potom medzi nimi rozdiely? No vo výkone. Tie verejné nabíjacie stanice, keď hovoríme o tých nabíjacich staniciach na jednosmerný prúd, teda DC nabíjacich staniciach, tak tam začíname na výkone niekde okolo nejakých 50 kW. Ale potom tam doslova prebiehajú preteky v zbrojení, sú už 100, 150, 200 kW stanice, mm -hmm. čiže tak. A v podstate je tam, je tam snaha maximálne zvyšovať ten nabíjací výkon, aby ste potom tomu vodičovi mohli povedať, že pozrite sa na našej nabíjacej stanici, budete iba 8 minút a za 8 minút si predlžite dojazd o, ja neviem, 100 km, 150 km. Čiže tam doslova prebiehajú preteky v zbrojení, ale nedá sa povedať, že by táto sieť mala... Spolahlivejšie stanice, že by tam tá sieť mala rýchlejšie stanice. Proste každý sa snaží v maximálnej možnej miere zvyšovať ten výkon týchto vysokovýkonných nabíjacích stanic. Pretože v zásade svoj význam majú aj tie verejné nabíjacie stanice s tým relatívne nižším výkonom, ale k tomu sa ešte dostaneme. Najprv by som niečo možno rád povedal o tej sieti, ktorá je na Slovensku k dispozícii. Uh -huh. Tak nám popíš, ako to na Slovensku vyzerá. V podstate. Pokiaľ ide o takú izolovanú kategóriu, že počet nabíjacích staníc, tak... Tam by sa čisto teoreticky možno dalo povedať, hlavne keď si otvoríš mapku nejakého pokrytia a vidíš tam tú mapku plnú špendlíkov napíchaných do tej mapky, tak si povieš, že, no, že na to, koľko máme u nás elektrických aut, by ich mohlo byť aj celkom dosť. Nejde však len o ten počet konkrétne, ale aj ide o to pokrytie, aj o to, čo tie stanice konkrétne ponúkajú. Čiže keby sme začali povedzme tým počtom, tak do počtu aj do geografického pokrytia najviac verejných nabíjacích staníc na Slovensku majú značky ZSE Drive a Greenway. To sú vyslovene takí tí geografickí lídry trhu. Oni majú takúto geografickú majoritu. ZSE to asi je odvodené od elektrárny, Od distribučnej spoločnosti? Áno, áno, áno. To je táto firma. Čiže jeden trend sú tí poskytovatelia, ktorí majú tú geografickú kvantitatívnu majoritu, no ale potom takým v podstate dá sa povedať novším trendom je to, že sa budujú elektrické nabíjacie stanice na sieti klasických čerpacích stanic. A toto si riešia také tie veľké značky ako OMV, Shell alebo Slovnaft s tým, že poentou nabíjacích staníc na čerpacích staniciach je to, aby skrátka tí používateľia elektrických aut dostali tie komplexné služby. To znamená, že keď máš pri tankovaní benzínu a nafty k dispozícii toalety, obchodík, kaviareň, reštauráciu, umývanie skla, umývanie celého auta, dofúkanie pneumatik, tak toto komplexné zázemie tým pádom dostáva aj ten používateľ toho elektrického auta. Čiže mm -hmm. toto je taká druhá línia rozvoja. A zaujímavé je, že ten prvý typ poskytovateľov ako je Drive a Greenway, že tiež v podstate chytajú takú inšpiráciu z týchto poskytovateľov tých komplexných služieb, lebo napríklad začínajú už robiť to, že vybudujú si niekde nejakú centrálu nejaký hub, ako tomu hovoria, na ktorom je viacero nabíjačiek a tam sa snažia poskytnúť nejaké doplnkové služby. Čiže napríklad okrem toho, že si nabiješ, môžeš si tam ja neviem, doplniť kvapalinu do ostrekovača. Čiže v podstate tak trošku, ako keby sa začínali stierať rozdiely medzi tými, ktorí sa snažia mať tých nabíjacích miest najviac, najviac, najviac a tými, ktorí sa snažia poskytnúť tie komplexné služby. Zaujímavým prípadom je značka Tesla, ktorá proste v celosvetovom kontexte je považovaná za jedného z priekopníkov elektromobility. No a oni majú taký veľmi špecifický centrálny globálny biznis model, na základe ktorého si určujú, že kde postaviť a kde nepostaviť nabíjacie stanice. A v rámci tohto ich biznis modelu donedávna boli uzavretým svetom, ale postupne už sa začínajú otvárať aj v našich podmienkach aj pre ostatných a v podstate už aj Tesla pracuje na tom, aby bola prístupná aj pre používateľov iných značiek. Takže toto sú tí dvaja hlavní poskytovateľe a potom sú teda, ako si hovoril, nejakí menší a potom sú teda na tých čerpacích staniciach. Čiže tá ponuka je taká pomerne diverzifikovaná. Ako to potom funguje s dobíjaním? Ako sa vlastne platí na týchto staniciach? Veľmi dobrá otázka na tú platbu, pretože tým sa v podstate dostávame k jednej veľmi dôležitej téme. Je konkrétne o to, že teraz trošku odbočím do politickej roviny, že okrem toho, že Európska únia na našom území tlačí na samotný rozvoj tej nabíjacej siete, tak veľmi tlačia aj na to, aby sa podmienky nabíjania harmonizovali a zrovnoprávňovali. Znamená to konkrétne to, že bez ohľadu na to, či máš alebo nemáš kontrakt s tým konkrétnym poskytovateľom, ktorý prevádzkuje ten daný nabíjací stĺp, Ty musíš mať technicky možnosť nabiť na tomto stĺpe a za to normálne, plnohodnotne, legálne zaplatiť priamo na mieste, tak aby si dostal aj daňový doklad. To konkrétne znamená to, že na všetkých stĺpoch musia byť, e, najnovší trend je bežné platobné kartové terminály, že skrátka priložíš kartu, priložíš smart hodinky, v ktorých máš kartovú apku alebo niečo takéto. Mm -hmm. No a v podstate môžeme tomu hovoriť, treba, že ad hoc nabíjanie. No a keď si povedal, že s nimi nemáš kontrakt, to znamená, že v zásade vytvoril tam nejakú registráciu alebo čo? Tá formula registrácie pri konkrétnych poskytovateľoch, to je v zásade pomerne komplikované komplikovaná záležitosť, každý má svoj systém. Čiže najskôr to bolo tak, že mali akože nejaké svoje systémy a preto prišlo toto nariadenie, že OK, majte, ale že keď niekto není u vás, tak aby nemusel hľadať tu, kde, kde je členom alebo čo, že aby mohol potom hoci kde? Zjednodušene by sa to dalo tak povedať, lebo samozrejme poskytovateľia nabíjacích služieb nie sú charitatívne organizácie, sú to obchodné firmy a z toho základného biznis princípu je pre nich výhodné snažiť sa vlastniť toho klienta. To znamená, že keď si s nejakým poskytovateľom vytvoríte kontrakt, nejakú registráciu, do podrobnosti nezachádzajme, ako sa vytvárajú zmluvy s poskytovateľmi, tak to zkrátka znamená to, že ten konkrétny poskytovateľ vám povedzme ponúkne lepšiu cenu. Uh -huh. Ale teraz zároveň ide o to, že či s kontraktom tohto poskytovateľa môžete nabíjať u iného. A v tomto je situácia dnes ešte natoľko neprehľadná, že môže sa vám stať, že máte poskytovateľa A za zmluvneného, ale ten vám neumožní nabíjať na nabíjačkach poskytovateľa B. Naopak sa ale môže stať, že máte zmluvu s poskytovateľom B a ten má vo svojom portfóliu aj nabíjačky poskytovateľa A. Čiže z tohto jediná rozumná cesta von je taká, že keď teda chcete nabíjať za lepšie peniaze, Čiže chcete mať zmluvu s nejakým konkrétnym poskytovateľom, treba si veľmi, veľmi dôkladne preštudovať ponuku daného konkrétneho poskytovateľa, že kde všade môžete nabíjať. No a teda väčšinou to je tak, že keď máš ten účet, tak je to lacnejšie, než keď si len tak ad hoc zaplatiš. Určite áno. To je presne tá poenta, prečo sa snažia presvedčiť poskytovateľia a služieb, aby skrátka ľudia mali kontrakt. Ale jedna vec je tá, povedzme, finančná výhodnosť, dosť toho nabíjania, ale druhá vec je, že skrátka to nabíjanie musí byť bez technických a daňových prekážok prístupné pre každého. Uh -huh. Takže je tam tá všeobecne prístupná služba, to ad hoc nabíjanie, no a potom je tam tá rovina toho cenovo výhodnejšieho nabíjania, keď máš konkrétnu zmluvu s konkrétnym poskytovateľom, o to ide. No a čo bráni tomu majiteľovi elektrického auta si spraviť 10 registrácií že v každej tej sieti jednu? To ani Srnka netuší a ja, ja už vôbec <laughs> prepač. To, to neviem, to je, to je naozaj o tom, že keď sa človek chce zorientovať v tom, ktorý poskytovateľ čo ponúka, tak áno, dá sa s tými hovoriť aj konkrétne, ale predtým, než sa tam pustíte do rozhovoru s nejakým, ja neviem, zákazníckým centrom, tak väčšinou taký ten dobrý prvý indikátor toho, čo konkrétny poskytovateľ poskytuje a za koľko, sú údaje na jeho mobilnej aplikácii. Čiže asi je rozumné začať tým, že stiahnem si aplikáciu daného poskytovateľa, a preštudujem si, čo ponúka. Či mi to vyhovuje, či mi to nevyhovuje. Mm -hmm. S tým, že to, čo ten poskytovateľ ponúka, nejde tam len o tú výhodnosť tej ceny, ale napríklad aj o to, že nie všetci poskytovatelia slovenskí majú rovnako silné prepojenie na veľkých európskych poskytovateľov. Tí veľkí európsky sú napríklad ENBV, alebo Ionity, Aral, prípadne Shell. O Shell sme už hovorili aj v slovenskom kontexte, čiže Treba si naštudovať aj toto. Budem jazdiť iba na Slovensku, OK, vyhovuje mi Greenway, vyhovuje mi zase drive ale budem jazdiť aj do zahraničia, tak sa radšej dobre pozriem, že či tu nie sú nejakí iní poskytovatelia, ktorí mi tam poskytnú lepšie podmienky. Lebo samozrejme, keď si obchodne naviazaný na tú zahraničnú firmu, je tam vyšší predpoklad, že to bude výhodnejšie. Čiže aj na toto je potrebné dbať, keď sa snažíš vymyslieť toho ideálneho poskytovateľa, ktorý pre teba bude dobrý, alebo prípadne aj viacerých. No a hovoril si, že jeden z tých dôležitých faktorov, podľa ktorého sa navzájom nejak ako, ako keby pretekajú tie stanice, je teda výkon. Čiže dnes sme na nejakom, to znamená, že sa to celé posúva nejakým smerom, že, že budú časom všetky oveľa výkonnejšie, alebo to nie je nie úplne o tom? Je to čiastočne o tom, čiastočne nie. Veľmi závisí od toho, kde daná nabíjacia stanica je v prevádzke. Čiže napríklad na jednej strane tie, ako som povedal doslova, preteky v zbrojení, v zvyšovaní výkonov, tak tie sa týkajú hlavne nabíjacích staníc, ktoré by mali stáť, respektíve už stoja, ale malo by ich stáť ešte oveľa viac na medzimestských komunikáciách, na tranzitných koridoroch, lebo tam teda naozaj záleží na tom, že keď cestujete, tak sa pri dobíjaní nechcete zdržať. Tam má zmysel vysoký, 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 vysoký výkon. Ale sú aj miesta, kde ten vysoký výkon jednoducho takýto potrebný nie je. Čiže napríklad v mestských aglomeráciách, v obchodných centrách, na verejných parkoviskách, v parkovacích domoch, na takýchto miestach sa aj naďalej budú rozvíjať a rozširovať také tie relatívne nízko výkonné nabíjacie stanice, také tie povedzme 22 kW AC nabíjacie stĺpy a tam je dôležité to AC, ten striedavý prúd, pretože aj z technického, aj z finančného hľadiska AC nabíjanie je menej náročné na manažment, na prevádzku, na údržbu. Jednak pri AC nabíjacích stĺpoch sa podstatne jednoduchšie regulujú výkyvy odberu. A to je veľmi dôležité, povedzme práve v tých mestách, v tých parkoviskách alebo obchodných centrách, kde je predpoklad, že sa v jednom momente vyskytne viac elektrických aut pripojených na jedno miesto. Mm -hmm. Čiže keď povedzme dnes v obchodnom centre, tak aj tej najväčšej veľkosti kvázi, máš ja neviem, 10-12 nabíjacích stĺpov, tak v budúcnosti, keď ich tam bude 50 a z tých 50 sa pripojí 45 aut, tak skrátka nastane tam nejaká situácia v odbere a toto sú veci, ktoré treba regulovať. Aj podstatne jednoduchšie sa to reguluje pri AC nabíjacích slopoch. To je jeden moment dôležitý. A ďalší je ten, že aj investícia do výstavby a do prevádzky AC nabíjacích stĺpov je podstatne priateľnejšia než pre tých ultra vysokovýkonných DC nabíjacích stĺpov. Čiže na určitých miestach tie ultra rýchle DC nabíjacie stĺpy majú svoj význam, ale význam nestratia tým pádom ani tie AC nabíjacie stĺpy s nižším výkonom. Tie teda sa budú koncentrovať hlavne tam, kde je predpoklad, že sa bude v budúcnosti nabíjať naraz viac viac a viac aut. A není jednou z výhod tých pomalších nabíjačiek aj to, že by mohli byť šetrnejšie k baterii, auta? Alebo, lebo tak je to pri notebookoch, smartfónoch a podobne. Či neplatí to isté aj pri autách, že keď nabíjaš tou rýchlo nabíjačkou, tak si vlastne viac opotrebovávaš batériu a že keď nepotrebuješ nabíjať rýchlo, tak je vlastne lepšie použiť normálnu nabíjačku a nabíjať pomalšie a tým vlastne máš potom dlhšiu životnosť tej batérie. Zjednodušene povedané sa dá konštatovať, že to funguje a to platí podobne ako pri tých zariadeniach, čo si vymenoval. Samozrejme aj elektrické auta majú rôzne typy batérií, rôzne typy podpornej elektroniky, ale zo všeobecnenie sa dá povedať, že to platí. A preto aj automobilky odporúčajú, že keď nemusíš, tak nenabíjaj na 100%. Viaceré auta dokonca ponúkajú automaticky, že si v menu samotného auta nastavíš nejaký ochranný režim batérie, to znamená, že ti pôjde nabíjanie iba do 80%. Respekt že ustrážiš si aj to, to tiež odporúčajú výrobcovia aut, aby ti zase nepokleslo nabíjanie pod 20%. No a jedna poenta tohto ich odporúčania je to, čo si povedal, snaha o predĺženie životnosti batérie, ale potom je tam aj taká záležitosť, že keď nabíjaš batériu na 100%, tak tých posledných 20% sa ti tak či onak spomalí, pretože tam sú ochranné mechanizmy proti prebytiu batérie, čiže tá batéria sa nenabíja lineárne rýchlo. Čiže keď si ju do 80% nabiješ za relatívne minúty, desiatky minút, tak potom dotlačiť ju do stovky by mohlo trvať dlhšie. Čiže to je tiež jeden dôvod. No a v podstate ide o to, že samozrejme, keď sa ponáhľaš, tak snažíš sa stratiť čo najmenej času, tak vyhľadávaš ultra vysokovýkonnú nabíjačku, ktorá má 100, 150, 200 kWh a nabíjaš na 100%, ak potrebuješ celý ten dojazd, ale keď nabíjaš takých tých domácich podmienkach, ako sme hovorili, doma alebo v práci, keď máš nejaký 22 kW wallbox a týmto tempom nabíješ za čas, ktorý tak či onak by si strávil na tom mieste, že nie je to o tom, že ťa nabíjanie zdrží a že ty čakáš, kým sa ti auto nabije, tak áno, vtedy má úplne v pohode praktický význam nabíjať týmto nižším výkonom tá batéria sa šetrí a nestratíš čas. Čiže ide o to, ide o to naozaj povedať si, že teraz sa ponáhľam, tak teraz potrebujem nabíjať rýchlo a naplno a teraz nemusím. Čiže nie je to o tom, že vždy nabijem na 100% aj vtedy, keď by to auto potom povedzme deň-dva stálo. Tak vtedy to naozaj nemá význam. A ešte jednu vec sme nespomínali, a síce ako je to s tými nabíjacimi konektormi. Platí ešte to, že majú rôzne stanice, rôzne systémy alebo už je to konečne všetko jednotné? Toto už by malo byť všetko jednotné, v podstate napríklad konkrétne tie vysokovýkonné nabíjačky, tak už taký všeobecný a v podstate už takmer v plnej miere využívaný trend sú kolektory CCS2. Môžete sa ojedinele stretnúť ešte so starším typom konektorov Shademo na tých vysokovýkonných nabíjačkách, ale... Toto už v podstate takmer nie je téma, že nie je to o tom, že musíte uh -huh. mať 10 káblov a 20 adaptérov, aby ste sa vedeli uh -huh. pripojiť. Tak ako keď cestujete niekde, tak si kupujete taký ten adaptér na elektrickú sieť danej krajiny. Toto už v podstate nie je téma. Podľa toho, čo sme si povedali, dojazd v zásade není až taký veľký problém už viac. Takisto nabíjacie stanice, nabíjanie doma a tak ďalej. No ale platí, že na trhu je tak trochu také ako by som to nazval, že taký pokles toho prvotného optimizmu, že niektoré automobilky ohlásili, že budú dlhšie ešte ponúkať spalovacie motory, než plánovali. Potom je to samozrejme Toyota, ktorá doteraz úplne akože nenaskočila na ten vlak elektromobility. Takže asi tam ešte niečo je, kde vidia nejaké prekážky. Alebo ako to vidíš ty? No, toto je veľmi zaujímavá, veľmi horúca téma, pretože ešte pred takými, hrubo povedané, neviem, 3, 4, 5 rokmi aj najväčšie európske automobil veľké automobilové koncerny, zkrátka divoko mávali tou vlajkou tej elektromobility a komunikovali ju v podstate ako, ako tú jedinú správnu cestu do budúcnosti. A potom, keď sa stalo, že v tomto období, tých relatívne pár rokov dozadu, keď si v úvodzovkách dovolil najvyšší šéf koncernu Toyota konštatovať, že oni elektromobilitu vidia ako relevantnú a ako perspektívnu v kontexte ďalších, ciest, čiže nevidia elektromobilitu ako jediný správny smer, tak za to utržil strašnú vlnu kritiky, hlavne od európskych automobiliek, že skrátka je spiatočnícky a tak ďalej a tak ďalej. Čo bol samozrejme nezmysel, lebo však keď Toyota už zavádzala hybridné technológie, tak bola medzi prvými, svojím spôsobom sa dá povedať, že prvá, keď od nich európske automobilky ešte ani nesnívali. Čiže to bola zaujímavá situácia aj v kontexte toho, že dnes už tá retorika tých hlavne európskych automobiliek nie je taká divoká, a paralelne s tým sledujeme trhové čísla, ktoré nenasvedčujú nejakému aktuálne rýchlemu napredovaniu trhového podielu elektromobilov. A teraz otázka je, že či je relatívny pokles na trhu spôsobený zmenou retoriky automobiliek, alebo naopak, či automobilky menia retoriku, lebo vidia, že trh na to nereaguje. Aby som bol úplne konkrétny, tak napríklad v polovici vlanejšieho roka elektrické auta, čisto elektrické auta, teda bez hybridných, mali podiel nejakých 15% na trhu tohto roku v polovici roka už to bolo len 14,4%. A to napriek tomu, že sú, sú skrátka organizácie, ktoré odhadujú, že v roku 2025 by ten trhový podiel mal byť 20 až 24%. Hej. Čiže sú tu nejaké odhady, sú, je tu nejaká situácia. A potom, ako hovorím, je tu tá retorika tých automobiliek, ktorá nie je celkom čitateľná a nie je celkom jednoznačná. Lebo zober si napríklad BMW Group. Oni majú takúto svoju imidžovú značku MINI a pri tej veľmi jasne skonštatovali, že posledné nové auta so spaľovacím motorom pustia na trh v roku 2025 a že od roku 2030 budú čisto elektrickí. Na druhej strane ich kmeňová značka púšťajú tam na trh ešte stále tie vysokovýkonné športové modely tej divízie M a tam väčšinou majú pohon buď ešte čisto benzínový alebo sú tam povedzme prvé lastovičky, ktoré majú hybridný pohon. Ešte povedal by som taká opatrnejšia retorika alebo možno až výraznejšia zmena retoriky je napríklad pri Audi, ktoré otvorene konštatuje, že tá prechodová fáza od spaľovacích k elektrickým pohonom bude trvať dlhšie, než sa pôvodne uvažovalo a úplne konkrétne tvrdé e, slova padajú napríklad od Mercedesu, ktorý konštatuje, že v roku 2030 budú jeho elektrické auta a plug-in hybridy, to znamená čiastočne benzínové autá, tvorí len polovicu predajov. Čiže tá druhá polovica ostane klasickým spaľovacím motorom. Čiže je to teraz veľmi neprehľadné a naozaj je ťažké analyzovať, či ten pokles trhu spôsobila zmena prístupu automobiliek, alebo naopak automobilky reagujú na trh a sú opatrnejšie a vyčkávajú, lebo predsa len ani automobilky nie sú charitatívne organizácie, sú to obchodné firmy, potrebujú generovať zisk. No a tvoj osobný názor na toto je aký, že čo môže byť to príčinou, keď to, o čom sme doteraz hovorili, všetko nasvedčovalo tomu, že práve, že tá technológia dospieva. Môj osobný názor, povedal by som, že to je naozaj len môj osobný názor a skôr tak na úrovni pocitu, neexistujú konkrétne čísla, ktorými sa to dá nejako doložiť, je ten, že Možno v predošlých, ja neviem, 5 až 10 rokoch bola tá elektromobilita na politickom leveli až príliš agresívne potláčaná a tým pádom tam vznikol v rámci akcie a reakcie aj nejaký taký ten, keď bol politický nátlak, tak vznikal aj hmm. politický odpor. Čiže skrátka, to príliš agresívne pretláčanie tej elektromobility jej urobilo v podstate medvediu službu. A teraz sa možno, možno vraciame k tomu, že sa viac bude používať zdravý rozum, že tá elektromobilita bude zasadená do reálnejšieho kontextu a tým pádom ľudia budú menej konšpiratívni, budú sa menej obávať, lebo uvidia, že naozaj toto je už bližšia realite, že už to, že už to nie sú len marketingové maľovánky s ružovými jednorožcami hmm. a podobne. A čo ty aj elektromobilita? <laughs> si toho názoru, že to je nejaký budúci stupeň vývoja nejakej osobnej mobility, že, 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 spalovacie motory ako keby sú na konci toho vývoja elektromobilita má pred sebou tú budúcnosť, alebo tam vidíš niečo iné, ako sa ty k tomuto celému staviaš? Nemyslím si, že by spalovacie motory museli byť nevyhnutne na konci svojho cykla užitočnosti, ale že by im nutne musel hroziť odchod do histórie alebo dá sa povedať, že na smetisko technických dejín, pretože existujú úvahy, neviem presne do akej miery sú aj prakticky realizované alebo aká je tam intenzívna praktická snaha o realizáciu, ale existujú aj úvahy o tom, že ak by sa podarili vyvinúť syntetické palivá, teda nie palivá na ropnom základe, hmm. ale syntetické náhrady benzínu, nafty, alebo skrátka syntetické palivá do spalovacích motorov, ktoré by negenerovali tie emisie, ktoré objektívne škodia našej planete, lebo to je holý fakt, klimatická kríza je, je skrátka holý fakt a tam v tomto je oblasť, v ktorej nie som ochotný pripustiť názory konšpiratívne, že to je vymyslený blúd, nie je ale spolu s elektromobilmi si myslím, že by aj tie spalovacie motory ešte mohli dostať do seba viac života bez toho, aby planete škodili, keby sa podarilo práve ten vývoj tých palív na syntetické báze, ktoré by negenerovali emisie. A ono napríklad náznaky na tohto by mohli byť, lebo jednou z takých platform, z ktorých sa možno nie priamo technologicky preberá, ale minimálne na úrovni inšpirácií sa preberá pokrok aj do konštrukcie bežných osobných aut je Formula 1 vo Formule 1 v roku 2026 začnú platiť nové pravidlá, kde elektrický pohon bude tvoriť polovicu výkonu toho auta. Veľmi zjednodušene povedané ale uvažuje sa aj nad tým, že je tam aj plán urobiť tú formulu 100% uhlíkovo neutrálnou a netvrdia, že tá 100% uhlíková neutralita bude znamenať, že to auto bude 100% elektrické. A tam sa práve, čo som zachytil, dosť hlasno hovorí práve o tom vývoji tých udržateľných palív na syntetickej báze, ktoré budú palivami do spalovacích motorov, ale nebudú generovať planete škodlivé emisie. Čiže v tomto by som potenciálne videl ešte udržanie spalovacích motorov pri živote a závisí len od toho, že či je tam technická možnosť a politická chuť a vôľa investovať aj do takéhoto vývoja. A ja by som to bral ako ďalšiu z možností, ako tejto planete pomôcť. Elektrické auta by mohli byť jedna veľmi užitočná cesta, a spalovacie motory s syntetickými palivami bez emisí by mohli byť druhá. Čím viac ciest, tým lepšie. Povedal si, že si viac ciest, ale myslíš, že dnes už môžeme povedať, že tá dominantná alebo tá hlavná bude tá elektrické auta a tie spalovacie budú taký doplnok? lebo však tie syntetické paliva, aj keď sa vyvinú, tak budú asi aj drahšie ako normálny benzín, ktorý je, alebo, alebo, nafta, ktoré sú dnes. Aký máš ty názor na elektrické autá z dlhodobého hľadiska? Tie syntetické paliva môžu byť drahšie, nemusia byť drahšie, to je, to je vyslovene ale ešte len ťažko špekulatívna úroveň, lebo je otázka, či vôbec sa vývoj nimi bude zaoberať. No a tie elektrické autá, či budú dominantné alebo nebudú dominantné, no momentálne vyzerá, že dominantné zrejme budú ale stále mám zkrátka pocit, že by, keď to dáva praktický zmysel, že by sme sa nemali oberať o ďalšie alternatívy. Čiže áno, elektrické pohony sú fajn, elektrické autá sú fajn, aj z hľadiska toho subjektívneho vodického pocitu sú fajn, ale nemyslím si, že by sme boli v situácii, keď je vhodné spáliť akýkoľvek ešte použiteľný most. No to je podľa mňa aj pekný záver. Ďakujem, že sme si to mohli spolu takto rozobrať celé. Je to jedna z dlhších častí nášho podcastu, ale zase zároveň elektromobilita je taká veľká téma, že podľa mňa je dobré mať to celé takýmto spôsobom podchytené. Takže vďaka, že si si našiel neúplne malý čas. Rado sa stalo, veľmi rád som o tejto téme s vami pohovoril a ďakujem za pozvanie do tohto podcastu. Len doplním, že ak nám chcete aj vy odkázať niečo, pokiaľ ide váš pohľad na elektromobilitu, mali sme celkom zaujímavú anketu, kde sa mohli ľudia vyjadrovať k svojim názorom na túto tému, ale môžete nám, nám ten svoj názor aj rozpísať, tak napíšte nám na podcasty žive.sk a veľmi radi si to prečítame. A ak ešte neodoberáte náš podcast, nájdete ho na ktorejkoľvek podcastovej platforme, na YouTube, na Spotify, všade, kde ste zvyknutí počúvať podcasty a stačí, keď vyhľadáte ho podľa jeho celého názvu, technologický podcast share a prihlasíte sa na odber. A to už je naozaj všetko a počujeme sa opäť niekedy na budúce.